Avarsky? Áno. Strýko im ho ukradol, keď tu boli naposledy. A nebude ho strýko hľadať? Vrátim ho. Zastrieľam si a vrátim ho. Na postrižinách dostanem vlastný. Aj bradaticu. A bude z teba chlap? Bude. Ak to zvládneš? Uloviť zviera je jedna vec. Ale na postrižinách sa vraj robia aj iné veci. Počula som. Čo? Ale nič. No tak povedz to. Nepoviem. Ešte by si sa zľakol. Ako myslíš? Babské reči ma nezaujímajú. Veď hovorím. Bojíš sa toho? Hlúpost to bol vietor. Neboj sa. Všetko bude tak, ako má byť. Cítim to. No a ešte to máš? To, že vieš, čo sa stane? Skús namieriť. Drevo. Hríb. Neubližuj mu. Ako to, že to vieš? Sama neviem. Skrátka to cítim. To je čarad. Ide chystať postrižiny.